Ahojte, vítam vás pri novom videu kanálu Vojnová história, fakty a zaujímavosti, v ktorom sa bližšie pozrieme na nákup stíhačiek F-16 a na krátky náhľad do histórie vzdušných síl Slovenskej republiky po roku 1993. Ak sa vám naša tvorba páči, nezabudnite nás podporiť odberom, lajkom a zdieľaním. Ďakujeme. Dnes sa spoločne pozrieme na stíhacie lietadlo F-16 Fighting Falcon vo verzii Block 70 v službách vzdušných síl Slovenskej republiky. Vzdušné síly Slovenskej republiky vznikli v dôsledku rozdelenia Československej federatívnej republiky 1. januára 1993. Pri následnom delení majetku Slovensko obdržalo 64 vrtuľníkov a 167 lietadiel. Patrili medzi ne aj stíhacie lietadlá typu MiG-29 a MiG-21. Stroje MiG-21 boli v roku 2003 vyradené a tak jediný typ, ktorý na Slovensku ostal, bol MiG-29. Preto sa spoločne pozrieme práve na tieto 29-ky. Slovensko po rozdelení dostalo 9 kusov jednomiestneho typu MiG-29A. Z dvojmiestnej verzie UB sa Slovensku ušiel len jeden kus. Tieto počty sa zvýšili po ruskej deblokácii, keď Rusko odstúpilo Slovensku ďalších 12 kusov MiG-29A a 2 kusy typu UB. So vstupom do NATO v roku 2004 prišla aj potreba modernizovať, pretože slovenské stíhacie lietadlá sovietskej výroby nespĺňali štandardy NATO. Niekoľko strojov bolo v roku 2008 modernizovaných priamo výrobcom, kedy došlo k úprave systémov a k modelovému označeniu pribudlo písmeno S. Výsledkom tejto modernizácie bolo 10 kusov MiG-29AS a 2 dvojmiestne UBS. Zaujímavosťou je, že koncom 90. rokov slovenská armáda dostala od Ruska ponuku na nákup vtedy najmodernejších verzií strojov Su-27. Ale ako to už v letectve chodí, ani pôsobenie strojov MiG-29 sa nezaobišlo bez nehôd a nešťastí. Stroj s trupovým číslom 2022, pilotovaný Martinom Kuterkom 19. júna 2002 pri rozbehu po runwayi zblkol a začal horieť. Pilot rozbiehajúci sa stroj zastavil po asi 300 metroch a opustil kabínu. Hoci došlo k uhaseniu v pomerne krátkom čase, škody boli značné a stroj bol vyradený. 6. novembra v tom istom roku došlo k ďalšej tragédii. Pri cvičnom lete sa zrazili stroje s trupovým číslom 6829 a 6930. Pilot major Martin Hronec bezpečne opustil svoj stroj s číslom 6930 katapultážou. Rovnaké šťastie už bohužiaľ nemal major Marián Katuška, ktorý v jeho stroji s číslom 6829 tragicky zahynul, česť jeho pamiatke. 28. septembra 2019 došlo k pádu MiG-29 s trupovým číslom 6526. Pilot major Ján Kurtík sa bezpečne katapultoval. Kvôli blížiacej sa dobe konca životnosti strojov sa vláda Slovenskej republiky rozhodla 11. júla 2018 modernizovať vzdušné sily nákupom strojov F-16 v najmodernejšej variante, a to Block 70. V počte 12 kusov jednomiestnej varianty F-16C a 2 kusy dvojmiestnej varianty F-16D. General Dynamics F-16, známy aj ako Fighting Falcon, je jednomotorové viacúčelové stíhacie lietadlo kombinujúce možnosť útoku a ničenia vzdušných i pozemných cieľov. V čase ich zavedenia do armády US Air Force v roku 1978 šlo o jeden z najmodernejších strojov na svete. Už prvé verzie disponovali elektropulzívnym riadením stroja, tzv. fly-by-wire, kedy knipel sa presunul na pravú stranu kabíny a ovláda sa ako joystick. Moderná bola i samotná avionika, bojové systémy, inerciálny navigačný systém, rádiotypy VHF a UHF, radarové varovné systémy RVR a rôzne typy rušičiek signálov. Dovoľte mi znovu podotknúť, že prvotné F-16 boli zavedené do armády v 70. rokoch, rovnako ako MiG-29. Času teda vnímame tendenciu označovať tieto stroje za staré. Avšak stroje F-16, podobne ako MiG-29, sa pravidelne modernizujú
vďaka čomu existuje obrovské množstvo verzií. A čo názor, že Slovensko nakupuje staré šroty? Nie je to tak celkom pravda. Koncept lietadiel F-16 síce pochádza zo 70. rokov, no nami zakúpené verzie Block 70 vyrobené v rokoch 2024 až 2025 disponujú najmodernejšou technológiou, elektronikou a avionikou zhodnou so strojmi F-22 a F-35. F-16 a F-35 majú dokonca spoločné aj hardverové a softverové prvky, no za cenu nižších letových nákladov, než ktoré si vyžadujú stroje F-35. Práve preto je z finančného hľadiska voľba F-16 jedna z najlepších pre Slovensko. Teraz si priblížime technické špecifikácie strojov F-16 Block 70. Motor General Electric F-110 s ťahom 13 000 kg. Maximálna rýchlosť 2385 km za hodinu. Dostup 15 200 metrov. Dolet 3220 km. Maximálne preťaženie 9G. Dĺžka stroja 15 metrov. Výška stroja 5 metrov. Rozpätie krídel 9 metrov. Hmotnosť lietadla 9842 kg. Životnosť 12 000 letových hodín. Výzbroj 6 hlavňový kanon M61A2 Vulcan kalibru 20x102 mm s kadenciou 6600 rán za minútu. Rakety infračervené typu AIM-9M v počte 6 kusov alebo AIM-120 MRAM. Veľká škála protipozemnej výzbroje, navádzané i nenavádzané rakety a bomby. Cena jedného lietadla F-16, v ktorej je zahrnutý aj servis, výcvik, infraštruktúra a munícia, je 133,7 miliónov eur. Obstarávacia cena za 14 lietadiel F-16 je 1,9 miliárd eur. Táto suma zahŕňa 145 miliónov eur, ktoré boli použité na výcvik a 94 miliónov eur na muníciu a rakety. Zmluva na stíhačky F-16C a D Block 70 bola uzavretá v roku 2018. Podľa prvotného znenia mali byť prvé kusy dodané už v roku 2022, no kvôli pandémii a nedostatku čipov na trhu sa tento termín posunul o 2 roky. Ku dňu vydania videa Slovensko disponuje 3 strojmi a v blízkej dobe bude dokončená výroba a dodávka aj zvyšných kusov. V USA ešte stále prebiehajú školenia slovenských pilotov a pozemného personálu. Podobne ako Slovensko, budú tieto najmodernejšie varianty mať vo výzbroji aj napríklad USA, Bahrajn, Grécko, Južná Kórea, Bulharsko, Maroko a Turecko. Môžeme povedať, že po rokoch snahy budú našu oblohu chrániť tie najmodernejšie stroje. Prajeme našim pilotom, technikom a F-16 veľa šťastných letových hodín a vždy bezpečné pristátie. Ďakujeme vám za vašu službu. Tu sa končí naše video o F-16. Ďakujeme, že ste si ho pozreli až do konca. Ak sa vám naša tvorba páči a chceli by ste mať predčasný prístup k našim videám, neváhajte nás podporiť na platforme Hero Hero, kde si pre vás už teraz pripravujeme ďalší zaujímavý obsah. Link nájdete v popise. Vaša podpora nás posúva vpred. Ďakujeme.